Ahoj všetkým, vítajte u nového videa, ako si správne nastaviť oprávnenia pre roomky. Chcete mať aj vy správne nastavené oprávnenia na serveri? Ako na to? Vysvetlíme si v krátkosti, k čomu to je dobré a ukážeme si to v praxi. Poďme na to. Predtým ako začneme, nezabudnite dať like, odber so zvončekom a budem rád za každý jeden komentár. V prvom rade je dôležité povedať, že to čo vám teraz budem ukazovať, tak je moje nastavenie pre môj server. Každý si to môže prispôsobiť podľa seba. Začneme úplne základnou rolou pre všetkých a to je everyone. A tu je dôležité povedať, že pre túto danú rolu toho povolte čo najmenej. U everyone stačí v daných oprávneniach zakázať zobraziť kanál a tým pádom sa role everyone do tých roomiek nedostane. Avšak nesmieme zabudnúť si nechať 7 roomiek hlasových či textových v prípade, že chceme používať samoklikateľné role. Ako si ich nastaviť, si môžete pozrieť tu v tomto videu. Pre nových členov by bolo fajn si urobiť nejakú základnú rolu, ktorá bude mať povolené zobraziť kanál. Taktiež je dôležité, aby táto rola mala povolenie čítania histórie správ, inak členovia tejto role neprečítajú staršie správy. Tento základ je dobrý mať u všetkých roomkách. Čo ale, keď chcem, aby sa zobrazil len daná rola, treba pre hráčov, pre tých, čo majú radi filmy, pre tých, čo majú radi Lego a tak podobne, nie je nič jednoduchšieho. Namiesto základnej role pridáte ďalšiu rolu, ktorej dáte to isté nastavenie ako u základnej role. Horšie to už je pri moderátoroch, alebo aj pri administrátoroch, pretože tých oprávnení je o mnoho viac. A tu by som tiež apeloval na vás, dávajte si pozor, komu dávate moderátora alebo administrátora, pretože dával by som to len tomu, koho poznáte alebo komu dôverujete až natoľko, že viete, že sa nič nestane. Taktiež by bolo fajn, aby boti mali vlastnú rolu kvôli tomu, že keď sa niečo bude nastavovať pre botov, tak aby sa nastavovali všetci naraz a nie každého zvlášť. To by bolo vysvetleniu a teraz v praxi. Ako sme si ukazovali v minulom videu, ako uzamknúť roomky, si nastavte role, aké chcete mať v roomkách. Teraz podľa oprávnení môžete vidieť, že každá jedna táto rola odomýka ďalšie a ďalšie roomky. Taktiež aj vďaka rolám a kanálom, sekcia, ktorá sa nachádza ako druhá od vrchu, si sami môžete zobrazovať alebo zakazovať kanály. Je to efektívny spôsob, ako si upraviť server podľa svojich potrieb. Zároveň si na budúce ukážeme, ako si splniť tieto roomky a servery. Pokiaľ ste video dopozerali a sem, nezabudnite dať like, odber so zvončekom a budem rád za každý jeden komentár. Čaute!